No, dobre, Šaňo, tak to preverte a dávajte bacha. Oje, odkedy sa u nás zamyká? No, ak tých pašerákov uvidíte, okamžite zatknite. Dobre, eliminujte, ukryte. Nie, Svojka sa to nesmie dozvedieť. Sú to zbytočení kvôli lovi. No, a hláste sa. Tak poprvé, tá vredinničia rodina nie je vytočená kvôli mne. Ale kvôli tomu, že oni takí sú. A po druhé budeme to musieť vyvaliť, to je zaseknuté. Nie, tak čo si? Ne, tak to vymeníme ten zámok. No jasné, ale na to, aby sme mohli vymeniť, tak sa musíme dostať dnu. A dnu sa dostaneme jedine, takže ja to vyvalím. Nie, prosím ťa, prestaň. Počkaj. Zdravím policiám. Som farár v obci Krivé a niekto sa mi snaží vlamať do fary. Čože? No som tu sám. Mám sa ukryť? Prosím vás, pošlejte mi sem niekoho, alebo nie? Čože? To nemyslíte vážne? Idete na huby a teraz? Dobre. Tak ma prepojte. Nie, nemôžeš to robiť. Počkaj! Julo! Ale to pôjde. Rozbiješ to! Haló, prosím. Haló? Čo? Haló, sa páči? Ja som vy ste kto? A vy?